Dobrý deň sa želá, pán Majo. Zdravíčko. Kde sa nachádzame? V Budapešti. A čo sa tu ide robiť? Ideme skúsiť niečo vykúziť z tej elektriky nádhernej. Aby sme nemali problémy. Tá, ty vieš, kde je vľavo? Viem. Tam. Čo hovoríš na toho pána na obchode s tou nakreslenou značkou? Také tabule budem používať na 30-ke. Máme si nakreslím tam čísla. Oho. A ideš. Aký máte plány na dnes večer, pane? Jak večer? Už cez deň začneme piť. Dneska budeme piť, kecať, pozerať, čo robí chalani. Ideme si pekné japonské auta. V marci, keď dojdeme na to AMTS-ko, to je voľade tu, neviem, lebo tu sú tie kolejnice. Ja si pamätám, že sme tady to išli vtedy len pozerať a sme utekali cez tieto kolejnice a je ich tam plná. Lucian povedal, to je obedár. Viete, čo to je obedár? Lebo sem si dáš polievku, sem si dáš druhé, dáš si tam mäsko a sem prílohu. Tak toto tam pôjde. Tomu ver. Musím mať Japonca. No 30-ka teraz nech nepočúva. To má štýl. On musí mať Japonca. A nie Hondu. Z 13. To by som prijal na drifty. Ten Touring má do seba dačo. Výborné autíčko, krásne. Mne odbijajú posledné sekundy ticha. Prečo? Lebo Hej. odteraz budem počuť len maďarčinu. A budem rozumieť čo? Nič. Som zvedá, jak toto zvládnem. Otvárajú sa dvere do neba. Tak. Momentálne sa nachádzame niekde. Ideme sa nájsť, lebo sme obidva hladní. nejakú prípavnú Toyotu. Levi nám dal auto, Lucky Ship. Typu, to má nejaký oný senzor. Senzor. Čo ideme kam? Pipi. Dúfam, že tam bude aj počuť zvuk. Budapeštská pipi, ako sa neviem. Čakáme na obed. Nechceli sme fast food, ale iné tu není. No. Som zvedala, či to bude a či sa z toho doserem. Krásnu mikinu. Čo si si dal? Ja som si dal Cordon Bleu. Ešte máme také. Toto je tam. To máme. Už? Oj. Prešlo možno ani ne 5 minút. Ja neviem. Čo? 200 gramovky. Koľko bodov má tento pesty pipi? Zistia si. Neviem, veľmi málo. Tu som vyplula surovú hranolku. Toto je presne jedlo, ktorému sa má človek vyhýbať. Bola, čo sme tam museli spraviť, keď nás poslali do takéhoto sa nájsť. Nič tu nie je iné, ty krupka. No koľko dávaš tie pesty pipi? Dva body, za to, že to existuje a že tu varia. Ten druhý bod. Už keď si už keď si niesol, to jedlo si vravím, že to bolo spravené za 3 minúty, toto mi nesedí. To mi nevychádza. No. Nehovorím, že to úplne, že brutálne zle, ale... Normálne by som na tašky pipi. Keby mi to Vlado povedal, tak si myslím, že to je kurvinec. Alebo nejaká prostitútka. Budapeštská prostitútka. Akože v preklade mi to vychádza. A keď sa kúknem na ten obrázok, čo je vedľa, tak už zmením názor. Motherfucker fight this life, man! Chceš kávu? Áno, tam si. Ideme na kávicko, po tom výbornom obede. Motherfucking fool!
Čo vravíš na toto? Dobre, no. Tu je veľká fuga, ale hen tam. Tá 13, tá je dobrá. Ty košo. To je dobrá aptička, no. Toto dosť ste tu tlačili. A to? No, toto je moje auto. To je 90-ka. Cipára. Čo koľko šmíkať by sa to šmíkal, či tam. A nie je to také strašné. Všetko zľavou. Ale čo keď už tam dáš škval? Ale má to skúr. Desiny, vzadu má 11,5. Tohle není nový, len robil na to držiaky, vieš? Lebo vlastne má... Ale má. To je nový kúler, podľa mňa. Taký to je malý, že? Aj tento Lexus má dosť štýl. To dobre vyhádzal. Strecha. Samý Japonec. Tuto, krásne. Autička. Prídeš tuto dopredu. Ale odvážny Nemec, lebo je tu. To je jak Japonci s tými onými, čo mali zbrania a na konci nože, tak to stojí na tom Nemcovi. A few moments later. Prišiel ten čas, kedy sa vyťahuje toto. Ki lehetne írni, hogy baloldali hangszóróval rendelkezik. Nagyszerű. Szolgáltat V8-C. Jó így, hagyjad, majd betoljuk. Ez hogy tilt? Jó így. Bober. Bober kurva. Azt néztem, kéne venni egy benzinkutat neked, nem? Ennek hol van a fikus? No Rob, gyere, gyere! De kicsit, Gabika. Hogy nyisd már ki a szád. Mert? Miro bele akar rakni valamit. De amúgy ezt tőle kaptam, hogy Čo chceš k tomu povedať? Vítame vás v centre Budapešti. Po pravej strane máme centrum. A po ľavej strane máme les. Ten pocit, keď sa snažíme komunikovať spolu cez Nekem meg, nézd csak, prekladač. menj ide-vissza főoldal, és akkor itt meg tudsz neki pofázni. Tényleg? Itt? No? Engedélyezés? Igen, és akkor itt ki tudod váltani itt a magyart. Igen, és ha a szlovák, akkor meg tudod fordítani itt a nyilacskával. Nyulacskával? Nyilacskával. Anyád Ott picsájával. Nyilacska. Nyilacska. Ešte raz. Typický mankócky pohľad. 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 Po- Typický mankócky pohľad. Mankovský. Mankovský pohľad. A povedz, že A pojď, že mám tenky nem tudom mit a mond. krátky. Többet már nem tudok mondani. Mám tenky Mám tinky. a krátky. Akart ki. A krátky. A kráki. Szerintem ez most egy olyan dolog lehet, hogy saját magamat oltom, ugye? Goodbye, my friend. Goodbye, my lovers. Tatúros pasu. Passzolj meg! Na cső! Ešte raz čo? Naolejová Julia Linoleum, alebo nenaolejová Julia Linoleum. Dobre. Dobre. Dobre cesty, čo?
A tu letíš. 1 lat, 2,8 promila alkoholu we krwi, prędkość start. No sme na ceste už z Budapešti. Vlastne dneska je druhý deň. Spali teda. Spali sme u Gabiky. Gabi. Tam sme kecali, rozprávali sa do 2:30 rána. Jasnička, že pili ešte aj. Ale sme obidve úplne fresh. To je dosť dôležité, ja už som brutálne hladná. Takže sa pôjdeme po ceste tuto niekde najesť. No, ale to, kvôli čomu sme tam išli, pokračuj. Vyšlo ti to veľmi dobre. A proste pokračovať. Napravili ste to vám kvôli tomu, že mám problémy s elektrikou. A VC jednotka mi nespúšťa ventilátory, tak som to nejako potom poprerábal na také proste úplne len manuálne, že ja si budem zapínať tie ventilátory, lenže ten, čo mi len tú kabeláž, tak... Tu už sme tu. Ešte nie, to je... A tu máš ísť doľava. Aha, do piče. Aj, do piče. Aj, tam sa otočím. No a chcem to mať spravené tak, aby mi to vlastne fungovalo, aby som s tým nemal problémy, lebo teraz som si tam miesto relátka dával kus káblika a takéto blbosti a proste som povedal, že musíme to dať dokopy. No, že ak sme došli, tak ten chalan ochorel, bol na piču, takže to nevedel spraviť. Počkali sme do nedele, vlastne do ďalšieho dňa. Dneska, že keby mu bolo lepšie, tak sa na to pozrie. Nastavíme na obchod. Takže sa rozhodli, že ideme domov. Bereme auto, zastavíme sa u neho doma. A tam sa na to pozrie. Totižto ja som nevedel, že on je od tohto môjho kamaráta. Koľko, nejakých 90 km, cca 190. Takže my sme to chceli tak spojiť, že príjemné s užitočným. No a nakoniec to možno tak bude, že včera sme sa zabávali. A dneska to zoberieme k nemu a mu vysvetlím, čo chcem. Spraví to tento týždeň a prídem si po auto. Dobrá motanica. No, nevadí. A tak dobre, pokecali sme. Dozreli sme si veľmi pekné kusky opäť. Hlavýho. Totiž to tomu Levimu, on robí kabeláže do aut. A ja som si myslel, že ten chalán, čo robí... Počkaj chvíľu, lebo neviem, či bude vlastne počuť. No, že ten Levi je vlastne chalán, čo robí hlavne japonské autá. A ja som sa s ním spoznal v Tokyo Maďarsku na pretekoch. A sme si tak sadli. Tam boli v kontakte za každým. No a hovoril, že má jedného známeho, ktorý robí kabeláže a proste, že sa mi na to vie pozrieť a spraviť to. No a vlastne my sme to chceli spojiť tak, že proste dojdeme, budeme to celý víkend, spravíme to, alebo to spraví, volačom pomôžeme a večer sa zabavíme, popijeme, popúkáme. No lenže hovorím, zatiaľ z tej roboty nebolo nič, len tá zábava, ale sme na ceste k nemu, k tomu chalanovi, čo robí tie kabeláže a dúfam, že to spraví. No tak hlavne sa najskôr na to pozriem. Skonštatuje, povieš svoj názor na to, tak ty si povieš svoj názor na to a nájde sa zlatá stredná cesta. Ale keby som to vedel, že on je tam pri Komárne, že tam býva ten chalan, čo robí tie kabeláže a nie v Budapešti. Ja som myslel, že oni sú niekde tak blízko sebe. Tak sme ani nemuseli chodiť do tej Budapešti, ale som to mohol zobrať rovno len k nemu a proste sa na to pozrie. Ale nevadí, dobrý víkend aj tak.
vozíme sa. No, do reštiky tu máme ešte 15 minút. Musím uznať, že zatiaľ ma Maďari akože v rámci reštaurácií nesklamali, lebo aj keď sme boli na Rábaringu minulý rok, tak sme boli v jednej či dvoch reštauráciách. Dvoch sme boli v Maďarsku. Keď takého ľudia, Rábaring. No, hej. A proste fakt brutálne veľké porcie, chutné, síte. A zaplatili ste si cca 25 € na osobu. 25 € cca na hlavu s tým, že ste mali pitie, polievku aj hlavné jedlo. Aj polievočku? No, že hovorím. Polievočku som si dal. A ešte aj, čo ja viem, že tatársku alebo tak. A s tým, že ma už milo prekvapilo to pitie, lebo sme si dali že citronádu. A brutálne zavádzané citrónom aj pomarančom, ale že tak, že tam museli nakrájať celý pomaranč a celý citrón pri sám. A ešte to bolo aj chutné, normálne sliny mi tečú. Ty si ozaj hladná. No. Takže gastro zážitek dobrý, no bohužiaľ včera som si myslela, že sa ženiem niečo také isté. No ale určite Slováci by sa mali čo učiť od Maďarov. Najmä čaká 30-ka budúci rok. Sme už v tej reštaurácii. Mirko išiel na vecko, došiel medzi tým čašník. A je, že ho začal po maďarsky na mňa, je, že po anglicky prosím. On, že a ja, že som skúsila a dopadlo to tak, že som mu poprosila, že nech počka na môjho priateľa, pretože nevedel jednoduchú angličtinu. Tak, budem čakať na Mirka. Zatiaľ. Ale vyzerá to zatiaľ dosť dobre. Aj tie jedla vyzerajú veľmi dobre, keď pozerám na vedľa stôl, čo im niesli. Takže uvidíme, čo z toho bude. Si to odrepoval. Apple limonády, bodze limonády. Ťuchu, šlaveš. Všetko som vybavil. Lebo ja som bol vytlačiť faktúru. Jaká bola konečná suma na faktúre? Bola tam sťažená manipulácia. Aj horšia výkladka? Však čapol by som potom, lebo som takú. Aha. Vidíš? Som hladná. Dneska ja varím. Dobre, oni to jahodová. Dobrá. Drahý vážený, pozrite, toto je moja ruka. To je... Malú ruku. No, a príbor, čo ja viem aspoň, aby mali. Čo vám jebe? A dva sú tam. Dietný syr. Najedený, dobre bolo. Ideme ďalej. Takže hodnotenie tohto brutálneho víkendu. Ako to hodnotíme? Hodnotíme to tak, že čo sme chceli spraviť, sme nespravili. Jedinú vec, čo som ja spravil, bolo, že som chalanovi nakreslil, ktoré relatuje na čo.
ale keďže on ochorel a necítil sa dobre, tak sa nespravilo na aute nič. Ale tak sme aspoň videli pekné autá, ktoré sme vám nahrali. Stretli sme sa s chalanmi a... Ktorým som ja nič nerozumela. Áno. Popili sme, zabavili sme sa, takže akože dobrý víkend, len sme mohli ísť kľudne bez tohto auta, bez prívesu a mohli sme si ísť len tak na voľno, ale nevadí. Ale cestou domov som sa zastavil u toho chalana, čo vlastne bude robiť tú kabeláž, upravovať, lebo však nakoniec som sa dozvedel, že on býva 90 km odo mňa. Takže som ho mal pekne po ceste domov, tak som sa zastavil pri ňom, vyšiel von, povedal som mu, že čo chcem na tom prerobiť a povedal, že nie je problém, spravíme to, len má tam 3 autá u seba doma, ktoré musí dokončiť, takže koncom februára toto spraví, že to je na deň roboty. Takže potom bude všetko OK, dovtedy môžeme makať na tých veciach estetických. Nápravnica pôjde von, sa musí prevariť skrz lepšie geometrie. A čo? Olej. No, vymeniť olej a blbostičky, maličkosti. Takže toľko k tomu. Ale ako dobrý víkend. No je škoda tohto celého, že keď si voľačo naplánujete, že toto ideme všetko porobiť, jasné, není problém, ideme, spravíme. A on mi to už vravel na ceste tam, že sa nejako na figu cíti. Bolo to celé nejako domotané, takže škoda. Prezisťuje si informácie. Nič iné sa to nedá povedať. Ale však vybavil si aspoň tomu známu tak aspoň, kluku. Donesli sme jednu kluku na 2 to. A niečo, že aj túto elektriku, tak aspoň sa na to pozrel, videl to, že v akom to je štádiu, myslel si, že to bude v horšom štádiu. Ja som hovoril, že skrz len tých ventilátorov a týchto vecí, že to relátka nezvládajú a podobné veci a chcem mať od toho pokoj. Takže koncom februára tam zoberiem auto, už len sem niekde, tých 90 km, nie do Budapešti. A spraví to. Podľa teba to chápu to, že? Že jak to je celé, alebo jak to bolo. A few moments later. Mám v tom taká pochybnosti, či to chápete, a možno si poviete, že však čo im drbe, odídu do Budapešti s autom a proste dojdu domov, takže na tom nič nespravili. Tak je to skrz toho, lebo mám tam kamaráta, ktorý má druhého kamaráta, ktorého ja nepoznám. Ten má kamaráta. No môj kamarát má jedného známeho, ktorý robí elektriku, kabeláže a podobné veci. Tak ja som mu napísal, či by sa mi na toto nemohol pozrieť a on že jasné, však voľa ktorý víkend sa dohodneme, dojdete, privezieš auto, on sa na to pozrie, povie ti, že čo tam je na figu, spraví to a my sa večer zabavíme a proste užitočné, s čím? Užitočné, no. S príjemným, tak. Užitočné s príjemným. No lenže, včera ráno, jak sme vyrážali, tak štvrtke cesty, cca, tak nejak mi volal, že kde sa nachádzame, tak som mu vravel, že okolo obeda tam budeme. Lenže nechápem, z akého dôvodu to povedal tomuto chalanovi, čo robí tie kabeláže, aby tam bol na 9, čo by som nejak nestihol, lebo som do rána do 7 robil, ale že počkajú nás. Lenže je nejaký chorý a že sa zle cíti, ale že počkajú. Hovorím, OK, ideme a nakoniec povedal, že necháme to radšej na zajtra, že on zajtra, keď sa bude lepšie cítiť, tak dobehne a to spraví. Hovorím, OK, tak budeme u vás na dielni, budeme sa zabávať, blbostičky, pozerať, čo robíte, podobné veci a na ďalší deň to spravíme. No lenže sa necíti lepšie a potom sa ho pýtam, však a nemohol by sa na to dojsť pozrieť, že aspoň, že čo si o tom myslí, keď už som sem doniesol auto. Tak on mi povedal, že však ale on býva odtiaľto, koľko to bolo kilometrov? Ja neviem, hodinu. No proste 1,5 hodiny cesty, ale smerom ku mne. Hovorím, ty kokso, to keby som vedel, no nevadí, ja som bol v tom, že proste on je tam niekde pri Budapešti a proste, že to má nejakých 15-20 minút a dojde tam, není s tým problém. No, lenže nie. Takže cestou domov som sa zastavil u ňoho a sa na to pozrel, takže nakoniec nemusím ísť nikam ďaleko, 90 km odjazdím koncom februára,
spraví to a bude to, dúfam, fungovať tak, jak má. Ale zabavili sme sa, akože bombovo bolo, len na aute sme nič nespravili. Ke vysvetlenie tej celej situácie. Toto bude taký, že prvý normálny vlog. Normálny s nenormálnymi ľuďmi. Keď toto video páčilo, Zanechaj like, tak. koment, šeruj. Ale nie, čo som ešte ja chcela povedať, je hodnotím tento víkend tak, že som strávila 2 dní s ľuďmi, ktorým som nerozumela, ale zasmiala som sa. Aj keď som im vlastne vôbec nerozumela. House. No a ďalší... ďalší... tomu si to dobre cítila, že si mi nerozumela, takže... A ďalší vlog nás bude čakať z... MTS-ka. Tak. Sa posnažíme niečo spraviť, nejaké videjko, nejaký ten vlog. Aby ste videli, aké je to ísť voľakam preč. Odjazdiť si tam. Priebeh toho celého je len to, ako sa jazdí. Ahojte, majte sa, lajkujte, Sa vás. zdieľajte. Čaute. Rozprávaš do videa, nemal sa so všetkým možným hrať inač. Ne, to je taká vsúka, že PS. Nehraj sa pri tom, ako volačo, keď rozprávaš. Tak ale more rozprávaš, nie, snaží sa, čo máš rozprávať, nevieš, čo máš rozprávať. Máš kartu. No. Ale vie už rozprávať do videa. Hej, odkedy som taký slim shady. Anyman, tak sa nebojím repovať. A toto tričko, keby si chcel, tak ho nájdeš na www.nikde.sk.